Čaute, ja som Ricky a vás vítam v dnešnom videu. V dnešnom videu sme na serveri Rage Games a zahráme si Skywars a som tu s Robinom. Čaute. Tak a arena nám začala po 300 hodinách. Našimi kamaráti sú odpojiť a pripojiť. Hej, ne? A ja si takto rýchlo vyrobím aspoň nejaký mečík. Majranovi. Čo u tebe sa žije? Ja nemám žiadny, ja nemám ešte ani brnko cípelné. Tak ja si rýchlo vyrobím toto. Tak a môžeme ísť. Ja sa máš postaviť, čo je? Ja tu sa idem si jednoho vypnúť, ktorý postavil mi pekne cestu. Joj, ty máš ne také veci. A mne to sa tu trochu... Takže ty máš hlavy. Aha, takže ty máš... Počkaj, mne bubne mobil. Mne bubní 15%, ježiš. Tak, ups. Pani helpnúť! Že ho zabiješ? Tak asi nie. Tak, a sme v arene a sme tu iba traja. All them, tak to je trochu blbé. Mal to napísať do chatu, Ktorú my týmujeme. No my týmujeme. Ale potom na konci už nie. Tak, si takto všetko poberiem. Tak a ja idem hneď do stredu. Vybrať nejaké vecičky. A to sa nebude hodiť. Zoberieme si enderperly. Ja mám brnenie. Nemám bardzo... Tak, toto si dáme tiež na seba. Golden apko a ešte enderperla. A golden apko. Dobre, no. A teraz... Aha, tu si ty asi. Počkaj, neviem, či si to ty. Jo, to si ty. Hej, ja som si to priblížil, ale kde je ten čučko? Posledný. Nemáš nejakú diamondovú časť? Mám na strede je veľa. Aha, to si ty. A tam si! Ježiš! Ja som si nedal do ruky meč, že idem bojovať. Ja som lama. No poď ty srač. Tak to viem aj ja bojovať, keď si nedám do ruky meč. Poď. Poď, a toto video je v 60 fps, takže sa môžete tešiť na plynulý obraz. Tak, a ten mi neubral pomaly hápko. Robí? Akože pôjde do stredu. Akože idem, Majka. Tak, dobre, som v strede, môžeme? 3. Počkaj, to tu rozkopem takto, aby sme mali voľný priestor. Tak. Krásne všetky čestky rozkopeme. Tak. No, ešte tu jednu a môžeme ísť do seba. No, 3, 4. Aha, sorry. Nie, počkaj, stoj. No, dobre, daj si to golden apple. Ja už som myslela, že už sa hraje. No, môžeme? 4. Kýľožia taká ríčka, kýľožia gríčka. Spadni do lavy! Alebo, no. Takže vyhral som. Tu je enderperličky, ti bohužiaľ nepomôžu. Jej! A vyhral som. Tak, sme na mape Caves a toto je jedna z mojich najobľúbenejších map. Máme super jumbus, ne? No však čo by ne. Ale to nie je až taký veľký. Čím sa celkom dá hrať PvP, ne? Si ja myslím. Hej, a ja hneď poviem tohto tu. Alebo nie, ja pôjdem asi niekam do stredu, vybrať si nejaké vecičky. No, požívame to celkom dobre, najlepšie. No po tebe sa žije, ja to mám úplný diamondový. Tak to je to hra akože... Diamondový akože tak, ale MMH je... A ja si tu všetko pekne poberiem zatiaľ. Damn! Aha, to si ty. I am full. Počkaj, kde sú kamoši?
Jo, tamhle je. On ide asi do stredu, počkaj. A ja pôjdem za ním ho vypnúť. No PvP, on nevie vôbec hrať PvP a je po ňom. Vôbec nevie hrať PvP. Joj, dobre. Tak ale počkaj, ty máš oveľa lepší meč. Nefér. A nie, už nemáš, už aj ja mám. Haha. Ty nevieš, počkaj, ty. Ty nevieš PvP. Ty nevieš PvP. Ešte sa ozývaj, ty nevieš PvP. No 3, 4. Oh damn, ty ma to ale fajne dávaš. Ale dávam ťa ja skôr. Nie, ty ma, yes! Robí 3 hapka mi ostali. 3 hapka. Počkaj, čo mi píše? Však som ho ani nedostal. Tak, sme na mape Savana a na tejto mape sa veľmi hodí Jump Boost, tak dúfam, že ho kamoš zapol. No, zapol taký slabý, čože mi celkom vyhovuje. Oh, damn som. Počkajte, toto je lepšie. Toto si pekne zoberiem na seba. Tak, poďme tam. Tak. Hej, to by musel každý asi chápať, pretože je to najznámejšia, no jedna z najznámejších hier, nie najznámejšia. A ja si tu takto pekne chodím po ostrov a vyzbieram si tu vecičky. Ups. Oh damn. Už mám iba jednu. Ja neviem, kde sa to zisťuje, mám dať nejaký rank alebo jak? Nie, teraz. Joj, ja už mám 2 čikelov, počkaj. Nie, na čo si beriem takéto, keď mám lepšie. No a ja už som pripravený na boj, takže môžeme sa vrhnúť nie na... Počkaj, to si... Nie, to nie si ty, dobre. No poď, Ríško, no poď. Tak, dobre, Ríška sme zabili. A ideme ďalšieho Ríška zabiť. No poď, Ríško, no poď. On má jaký anti-knockback! On má jaký... Aha, ja som vyhral. A on mal jaký anti-knockback? On mal, vo videu ti to ukážem, aký mal anti-knockback. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a ja sa